Jak se vám pracuje s vaší cílovkou na sociálních sítích? Podělíte se o zkušenosti? Pracuje, alebo identifikovali jsme velmi rýchlo na začátku, že všetky matky jsou na Facebooku. Čo som teraz si čítal nejaký článok zrovna a to je globálny trend, že nejakých 75% tej interaktivity vytvárajú matky proste akoby v domácnostiach obecne. A pracujeme s nimi, máme fanúšikov, si zistíte sami, akoby na Facebooku, nenakupujeme ich, ale proste snažíme sa byť interaktívni, aby to proste akoby fakt fungovalo, dávať rady rôzne, funny obrázky, usmievavé deti a proste blbostičky rôzne. A aby tam z toho proste zase bolo cítiť tú komunitu, takže je to pre nás akoby dôležitý aj komunitný nástroj, aj marketingový, relatívne dobre nám to funguje. Aj nám to robí celkom veľké akoby percenta obratov, ten akoby samotný Facebook, čo je zase asi vďaka tej kategórii, proste, v ktorej pôsobíme. Takže akoby hodne mu venujeme pozornosti, máme na to akoby vlastný tým postavený obsahový, ktorý obecne pracuje s tým obsahom. Takže jestli jsem pochopil, je tam vyvážený obsah, není to pushing prostě produktu. Dneska máme super cenu, ale radíte tam, diskutujete o těch problémech dětí. Viděl jsem i o to něco i na blogu, na vašem shopu. Jo, jo, tak je to aj pushujeme do nich prostě jakoby nějaké ty výrobky, ale ono se to mení prostě každý týždeň, mesiac prostě, jak komu, ono se to nezobrazuje nikomu, keď neplatíte, ale tak to už asi všetci vieme. Ale hľadáme proste ten model medzi nejakými PPC-čkami, remarketingom, lebo my máme akoby Facebook ako kanál, ako Facebook, ako médium, a potom ako náš profil. A viacej myslím si, že reklamy akoby ide do toho Facebooku ako kanálu, než akoby ten náš profil, ten sa snažíme držať si obsahový, čistý, ale samozrejme tam uvidíte proste posty a skúšali sme proste, ono sa to strašne zmenilo za posledných 12 mesiacov. To myslím, to percento zobrazovania proste tých postov obecne. Tak sme mali čas, keď sme postovali aj 16 rôznych, aj tak sme vedeli, že neuvidí to každá matka, proste sa to nejako rozplynie. A tým, že sa tie algoritmy Zuckerbergové proste nikto do nich nevidí a menia sa každý, fakt každý deň, možná týždeň, tak tam hľadáme nejaké kľúčky, ale stále to má byť o tom, že sa tam tá matka má cítiť príjemne, má sa tam vracať. Ona teda asi nechodí na našu zeď, alebo na ten náš profil, ale proste dostáva to do toho, takže hodně tomu venujeme času. A jde významnější rozpočet třeba v řádu 5% do těch sociálních sítí, nebo je to něco menšího, nebo naopak ještě? To si myslím, že možná i víc. A víc. Ale zase to jako Facebook zase jakoby total. To jsem rozuměl? Že to jakoby celkový Facebook a jakoby do produkce těch bannerů a do prostě té reklamy, kterou tlačíme cez ten Facebook samotný. To si myslím, že jde více jako 5%.